Nie všetci máme to šťastie, že sme krásni, štíhli. Máme pekné oči, nádherné vlasy. Mohli sme chodiť do tých najprestížnejších škôl. Mohli sme cestovať, ale pochádzame z bohatej rodiny. Mala som kamaráta. Volal sa Miro. Ale všetci sme ho volali Giuseppe, pretože si to tak prial. Ale on nedlho si prial, aby sme ho volali Lucia. Vtedy stratil väčšinu priateľov. Bol malý, nie veľmi pekný, ale mal krásny hlas a úžasne písal básne. Spieval s nami v speváckom zbore a všetci sme ho brali takého, aký je. Len on sa tak nebral. Stále bol so sebou nespokojný. Až jedného dňa si začal nahovárať, že je vlastne žena a chce sa dať preoperovať. Aj sa mu to podarilo. A išiel na operáciu. Myslel si, že keď bude žena, bude šťastný. Ale nebol. Mal zmenené pohlavie, ale nie myseľ. Spáchal samovraždu. Z každej strany počúvame, že máme byť so sebou spokojní. Ale často, veľmi často, na to zabúdame. A ja na to zabúdam. A stále sa trápim tým, aká som a tak ďalej. Raz som tak sedela u kamarátky a hovorím jej, aké by to bolo fajn, keby sa mi podarilo schudnúť pár kíl, ale vieš, tie diety hrozne ma otravujú a nemám čas chodiť cvičiť. A ona ma zastavila a hovorí mi, Barborka, nad tým sa netráp. To je úplne nepodstatné. Vieš, ja mám len jedno jediné želanie. Chcem byť zdravá. Ona je v štvrtom štádiu rakoviny. Mala 43 rokov. Keď jej deti boli malé, jej manžel odišiel a odišiel za inou. O deti sa starala sama. V čase, keď sme sa poznali, bola riaditeľka hotela, dnes je doma a každý druhý týždeň dostáva chemoterapiu. Čo myslíte? Ako je na tom asi psychicky? Povedali by ste si, no, Boh vie, čo to asi nebude. Ona teraz začala žiť? Ona si teraz užíva každý deň svojho života? Hovorí mi, veľa som pracovala a neužívala som si život. Myslela som na rodinu, na financie, potrebovala som uživiť rodinu. Ale nemyslela som na seba. Teraz robím, čo ma baví. Teraz ráno vstanem a robím naozaj to, čo ma baví. Vždy som chcela veľa cestovať po Slovensku, ale naozaj nebolo kedy. Lebo som si myslela, že nie je kedy. Teraz chcem ísť do Tatier na výlet, tak idem na výlet do Tatier. Na tento rok mám naplánovaných už 8 výletov. Nie je to úžasné? Veľmi obdivujem. Povedali by ste si, ako s tým môže žiť. Ale ona je žena plná sily a odhodlania. Odhodlania splniť si svoje sny. Sny, ktoré roky odkladala. Predstavte si, že by vám zostával posledný mesiac života. Čo by ste urobili? Odišli by ste z práce? Tam, kde vás to nebaví? Opustili by ste muža, ktorý vás len trápi? Urobili ste by ste niečo bláznivé? Skočili by ste s padákom? Alebo naučili by ste sa potápať? Alebo by ste konečne zavolali vášmu otcovi
s ktorým sa roky hneváte a povedali by ste mu, že ho máte radi. Čo by ste urobili vy? Prečo to neurobíte hneď? Prečo to neurobíte okamžite? Čakáte na tú správnu chvíľu? Kedy bude tá správna chvíľa? Na dôchodku nebudeme spomínať na naše pracovné úspechy. Ale tiež nebudeme ľutovať chyby, ktoré sme v živote urobili. Práve naopak, budeme ľutovať veci, ktoré sme neurobili a mohli sme. Chcete si na dôchodku povedať, mal som skvelé pracovné úspechy. Alebo si chcete povedať, to bola jazda. Teraz je ten správny čas zhodiť tú kravatu a ísť malovať obrazy, ak vás to baví. Teraz je ten správny čas vybrať peniaze z banky a ísť na vysnívanú dovolenku, ktorú ste si chceli vždy dopriať. Teraz je ten správny čas povedať, ľúbim ťa. Teraz je ten správny čas urobiť to, čo ste roky odkladali. Volám sa Barbora Kubiková. Po 7 rokoch som v práci podala výpoveď a rozhodla som sa byť motivačnou trénerkou.